Jason. No, už som si myslel, že aj tento zákrok ponechá rozhodca Roning za nepotrestaný. A už sa opäť bije, už sa opäť strká jeden do druhého. Chlapci, pozerajte sa ešte raz na ten nedovolený zákrok kanadského hráča a ďalšia dvojica, ktorá sa pustila do seba. Rozhodcovia majú plné ruky, plné nohy práce, šesterikov a to je to tam. No to je boxerská vložka. Komu sa to môže páčiť? A na zemi Joseph bije ďalšieho sovietského reprezentanta a ďalšie dvojice. Mám taký dojem, že teraz rozhodca musí siahnuť k tomu, čo mu už mal siahnuť dávno, tresty v hre, vylúčenie do konca zápasu. Je to nepekná škvrna na, možno povedať, slušnom priebehu svetového šampionátu juniorov. A je zaujímavé, že aj v prvom prípade to boli Kanadenia, ktorí sa pustili do boxerských súbojov so zámorskými hráčmi a striedačka Kanaďanov na ľadovej ploche, striedačka sovietských reprezentantov na ľadovej ploche. Neviem. Tak kde sme? Sme na hokeji alebo v boxerskom rinku? Chlapci. Čaroví rozhodcovia už len stoja. Už to len registrujú, rovnako ako hlavný rozhodca Roning. Ten si položil ruky v bok a stojí pre neho vymedzenom polkruhu pri lavici časomeračov. Počká, kým sa hráči dobijú, no ale to by snáď musel poslať na trestnú lavicu všetkých. Dvaja brankári sa pustili do seba. Aj. Tak vážení televízni diváci, vy, ktorí máte pri televíznych obrazovkách neplnoleté a malé deti, hádam by ste ich mali poslať spať, pretože to je hokej s obrovskou hviezdičkou. Pravdu povediac, pred dnešným stretnutím sme sa obávali o to, že sa stretnutie môže vyvíjať aj takýmto smerom, pretože Kanaďanom